A preto prosíme, osvieť tieto zúbožené tela, osvieť tieto zúbožené trosky olajňácké, daj rozumu tomuto najväčšiemu dementovičovi, ktorý nevie, čo pácha a čo činí, a tým všetkým trosečníkom v poslaneckom klube olajno, daj, aby im na hlavu padlo veľké lajno, a aby konečne Slovensku dali pokoj, a aby boli spláchnutí. Amen. Milí priatelia, aj takto to možno robí samotný Dementovič.